Ahojte, ja som Blažej a tu je Peťo. Čaute. My vám chceme v tomto videu predstaviť naše štúdio Brept. Peťo sa na to veľmi tešil, na toto video netešil, ale chceme vám zodpovedať pár otázok, ktoré si možno aj prečítate na webe, ale podľa mňa, keď to budete vidieť aj nás, tak vás to možno presvedčí o kúsok viac, že ako to tu vyzerá, ako to tu funguje a ideme hneď na to. Poďme. Dobre, no, tak keď nám píšete, že chceli by ste nahrávať, tak máte teda viaceré otázky a jedna z nich je, že koľko to stojí. My máme na webe síce akože cenník, ktorý je taký orientačný, by sa dalo povedať. Ja každému hovorím, že od eura minúta. Od eura minúta, áno, to platí s tým, že záleží od toho, že čo chcete. Nie? Že či chcete audio, či chcete iba prenájom, či chcete video s postprodukciou, video bez postprodukcie, či tam chcete, ja neviem, možno nejaké reelska k tomu, alebo posty. Ale vždy sa vieme nejako prispôsobiť, to asi platí, nie? Že vieme vymyslieť a vždy to vieme nejak naceniť a urobiť tzv. Balíček. Hej? Cenovú ponuku. Cenová ponuka, ktorá je v princípe vždy na mieru. Záleží aj od toho, že čo ste za firmu možno, lebo boli tu napríklad organizácie, rôzne neziskovky, nazvime to, alebo projekty, ktoré možno nemali až toľko peňazí, ale chceli si to vyskúšať, možno nahrať, tak sme im tiež častokrát urobili proste cenu, že OK, poďme si to vyskúšať. Čiže to je, čo sa týka možno ceny. Peťo povedal dobre, že euro minúta, to je v princípe taký, že nájom. Hej? Tak nejak. A potom, tak, aby sa zaplatilo štúdio. Tak, presne. A potom možno akože veľmi populárny teraz je, že videopodcast, čo znamená, že chcú sem ľudia prísť a nahrať si to. Ten máme nastavený, aktuálne je to, že 200 eur hodina nahrávania, že do hodiny podcast, s tým, že tu ste vlastne dlhší čas, lebo aj to sa často pýtajú, že a vlastne, že odkedy sa to ráta, že vstúpim a vtedy, alebo že koľko nahráme. No máme to tak, to Peťo vymyslel, že počítame to na minúty, ale s tým, že nejaký čas tu môžete byť pred a po. Hej? A pri tej hodine to máme, myslím, že na hodinu a pol. Čiže prídete 15 minút pred a potom 15 minút po. Ešte tu môžete ako keby byť. Tak a my vlastne upravíme tú hodinovú nahrávku. Presne tak. No, čiže cenu vám vieme vždy upraviť, na tom našom webe nájdete približne, že čo to stojí, takže to si môžete aj pozrieť. Potom ďalšie také otázky sú, že ako to tu vyzerá, respektíve, že čo sa tu dá. No dá sa tu toto, čo vidíte, hej, že máme tu telku, kde si môžete dať svoje nejaké logo. Máme tu potom aj také čierne závesy, čiže celé to môže vyzerať tak tmavšie. Hej, toto je taký štandardný nejaký look. A potom tu máme rôzne také zákutia, konkrétne dve, že v jednom rohu je to také úplne že čisté, sivé, tam ľudia môžu sedieť, že dvaja na takých vysokých stoličkách, tam nahráva teraz 4 svoje podcasty a podobný kútik máme aj na druhej strane a potom tu máme ešte také kreslá zelené. To máme odložené hore. Takže dá sa to tu variovať, vieme robiť, vieme vymyslieť v princípe čokoľvek, po konzultácii samozrejme, keď poviete, že chcete sem neviem čo, fontánu, tak možno, ale vieme to vymyslieť. Hej? S tým, že točili sme tu aj zelenú stenu, už teda na zelenú stenu, takže ak by ste mali aj nejaký záujem o niečo také, že virtuálne, alebo urobiť si avatara, ktorého sme tiež nedávno robili, tak tiež sa to tu dá urobiť. Je to tak? Tak. No dobre. To je teda miesto. S tým miestom súvisí aj to, že kde sme. Sme vedľa Miletičky, ak by som to mal povedať jednoducho. Minule som našiel na Google Maps, ako sa volá tá budova, v ktorej sme. Ako? Neviem, ale má názov. Ja viem. Volá sa, že Glória. Presne tak. Glória. Na webe tiež máte akože inštrukciu, že kde sa to nachádza, to Ružová dolina 1. Niektorí to niekedy nevedia nájsť, ale skôr, je to také, že keď sem už prídete, tak máme nad dverami veľké logo. Vedľa fitka.
ale nestalo sa, že niekto by úplne zablúdil nejak, skôr to hľadal, že už bol na mieste a že kde je ten vchod, ale dá sa to nájsť. Máme parkovisko vedľa, čo je veľmi dobré, že nemusíte, väčšinou je tu voľné, síce už platené, ale dá sa tu celkom príjemne zaparkovať. Peťo, ty parkuješ motorku teraz? Hej, ja mám skúter, ale to mám pred vchodom. Takže keď prídete motorkou, tak viete úplne pred vchodom zaparkovať. A dostupnosť tiež, čo sa týka MHDčky, električky a vlastne miletička ako taká záhradnícka, to je tip-top, najlepšia dostupnosť. Takže to je, a ja chodím dokonca kolobežkou, lebo to mám kúsok. No, takže tu sme v takom polopodzemí, čo znamená, že nemáme tu okna, iba také dve vysoké a s tým súvisí to, že možno polovica ľudí, čo sem príde, možno aj viac, nemá tu signál. Že sme v takom bunkri a sme bez signálu. Peťo, ty máš signál? Ja mám signál. Dobre, tak Peťo je ten výnimočný, ale väčšina ľudí, keď sem príde, tak nemá signál. Čiže keď sa aj s vami dohodneme, že prídete na nahrávanie, veľa ľudí nám volá v panike, že kde sme, čo sme a sme nedostupní. No, sme dostupní, ale sme tu a tu nemáme, teda ja nemám väčšinou signál, takže keď sem prídete, treba nám napísať. Internet tu máme. Hej? Takže to je... Wi-Fi heslo je... Áno, máme tu Wi-Fi parádnu, zaheslovanú, takže tak. No a potom, že na čo tu nahrávame? Nahrávame tu na mikrofóny, toto je mikrofón a máme tu 3 kamery. Hej. Tých mikrofónov máme viac, teraz máme iba 2, ale v princípe máme tu rôzne druhy. Možno povedz trošku o týchto mikrofónoch, to sú Shure. To sú Shureka SM7B, čo sú také tie legendárne, už som to viackrát hovoril, že napríklad Michael Jackson na toto nahrával v 84. svoj album Thriller, presne na tento mikrofón. Takže sú to také tie známe, tvarom známe mikrofóny a sú dobré, takže čo sa týka mikrofónov, sme že pro. Je to topka. Čo sa týka kamier, ak by to niekoho zaujímalo, máme tu Sony Alpha 6300. Vieme točiť teda aj 4K, hej, takže máme to tu. Máme tu aj taký náhľadový monitor, teraz ho samozrejme nevidíte, ale ja sa tam vidím, takže keď sa budete točiť a jedným očkom chcete vidieť, že ako vyzeráte, či nie ste nejak nakrivo alebo dáčo, tak dá sa proste pozerať na to. Hej, Peťo sa vystiera. Takže nahrávame potom na Zoom rekorder, taký malý, šikovný, veľmi dobrý zvuk to má a máme tu kopec potom rôznych, neviem, či pomôcok, ale technických vecí, že čítačku tu máme, hej, ktorú sme už tiež niekoľkokrát použili. Takže sme vybavení tak, že nemalo by nás nič prekvapiť. Hej. Tak a ja len teda dodám, že k tomu ide aj nejaký servis. Takže my všetko nastavíme, ukážeme, vysvetlíme, zapojíme, nahráme. Áno. Nemáte s ničím problém. Áno. Ten servis, dobre, že hovoríš, v princípe môžete tu nahrávať tak, že si to objednáte a budete tu sami, alebo vždy tu bude minimálne jeden človek, technik. Hej? Tu bude Kika, ja, alebo Peťo vám príde otvoriť whatever, ale môžete si otvoriť. Ale nie, môžete si proste vybrať, že či tu chcete byť sami, hej, že keď sa možno hanbíte alebo niečo, tak nastavíme to, ukážeme, môžete sa nahrávať sami, alebo to bude človek, ktorý na to bude dávať bacha a vy sa staráte už iba o to, aby ste jednoducho nahrávali a hotovo. Hej? Dobre, čo sa týka možno takého, že rezervácie, hej, že máme to napísané na webe, že môžete nám zavolať alebo napísať. Na webe máme aj taký ten kalendár, kde je obsadenosť. Je tak na 90-95% presný, že kedy máme čas, ale treba si to ešte overiť alebo potvrdiť, pretože nie je tam všetky naše, nazvem to, súkromné veci, čiže môže sa stať, že jeden z nás, alebo všetci traja v daný moment je možno voľné štúdio, ale nemohli by sme vás obslúžiť, čiže radšej vždy napíšte alebo zavolajte a potvrďte si ten termín ešte predtým, ako to dáte vedieť nejakému hostovi alebo tak. Hej. Ale malo by to platiť, takže rezervácie si urobíte dosť rýchlo. Čo sa týka možno ešte nejakých takých, že fakturácií, mal som aj takú otázku, že či je potrebné urobiť nejakú zmluvu.
Zmluvu nemáme, berieme to tak, že ak sa dohodneme v tom maili, že prídem vtedy a za takú a takú cenu, tak to berieme už ako že zmluvu, dohoda a zatiaľ sa nám nejak nestalo, že by nás niekto oklamal, takže my veríme vám a vy verte nám, takže asi tak. No, a Peťo, povedz ešte nejakú príhodu z tohto nášho štúdia, keď sme začínali. To urobíme taký predel. Toľko tých príhod som si vlastne pripravil, keď som vedel, že čo budeme nahrávať. Ja viem, ale povedz, ako to tu vyzeralo, keď sme sem prvýkrát vošli. To si pamätáš, to si nemusíš pripravovať. Jak to mám povedať? No, vošli sme. Čo tu bolo? Boli tu prázdne steny. No, to už bolo v momente, kedy to už bolo vypratané. To bolo ešte zapratané. Ale ten prvý moment, keď sme sem vošli a bolo tu proste, že toto je tá miestnosť a chlapík ešte dverami musel akože triasť, aby tam odsunul nejakú stoličku, ktorá tam bola spadnutá. Bolo to sklad v princípe. Pravda. Čiže chalani to za víkend potom vypratali, lebo my sme to chceli rýchlo a potom sme sem prišli a potom tu boli tie holé steny a to sú aj nejaké fotky z toho, že ako to tu vyzeralo. A nejak sme to tu dávali dokopy a stále je čo zlepšovať, ale už to vyzerá celkom slušne nejaký čas. Ale za každú spätnú väzbu budeme radi. Presne tak. Povedzte nám, že či by ste chceli, ja neviem, iný kvietok, inú chcete rúžové stoličky, ideme zajtra do obchodu, kúpime rúžové stoličky. Áno. Takto to nemôže fungovať, vieš. No jasne, to je taká debata, že teda bola vtedy tá debata, že aké stoličky kúpiť, že či nejaké batikované? Nie, aké sme to... Nie, peča kúča, či čo to bolo, ne? Patchwork, alebo tak. Ježiš, patchwork, dobre. No, vráťme sa teda k štúdiu. Už som hovoril o tej postprodukcii, že vieme vám spracovať teda audio aj video. Vieme vám z toho videa potom urobiť aj reelska, také tie pekné, s tým, že vieme tam dať aj titulky, vieme urobiť posty, máme dievčatá, ktoré s Peťom hlavne spolupracujú šikovné, takže ak máte záujem o taký balíček, že nielen nahrať, ale aj postprodukcia, reelska, posty a neviem čo všetko, tak vieme to zastrešiť. Mám otázku. Daj otázku. Viete mi aj brucho tak trošku zmenšiť v tom videu? Vieš čo, akože je to funny, ale áno, to sa často pýtajú tí ľudia, hej, že tak, aby... vieš. No, vieme to natočiť tak, aby to nebolo, neviem, ako teraz ty, ale však ty nemá. Jasné. No, ale... Vieme vyskúšať nejaký pohľad, sami sa budete vidieť, že ako Svetla vedia spraviť veľa. Svetla vedia spraviť svoje, tie máme tiež hore, dole, všade, budete tu osvetlení, jak v štúdiu, takže vieme aj niekedy čarovať. No, techniku sme spomenuli, čiže mikrofóny, kamery, občerstvenie. Máme tu taký, neviem, či to vidno, a teraz to určite vidno, máme tu toto jediné občerstvenie, čo znamená cukriky a nejaký keksík. Tak to poviem, tu sa nahráva, tu sa nie je. Hej. Áno, ale za odmenu, keď nahráte dobre svoj podcast a nebudete plakať, tak dostanete cukrík alebo milu. Toto dostanete. Áno. Takže to je, čo sa týka občerstvenia, ale vieme vám ponúknuť kafe, a čaj dokonca. A viete to aj vy ponúknuť tomu hostčovi, ktorý tu príde. Tak, to je dôležité. Tak. A potom ešte zázemie, máme tu aj nejaké také tie energy nápoje a tak, ale máme tu ešte také zázemie, čo je vlastne v coworku na poschodí, čiže párkrát sa stalo, že prišli hostia, potrebovali si ešte niečo prejsť, tak som im povedal, že môžete ísť hore, hej, alebo keď čakali, tak hore je tiež také zázemie, kde sa dá sadnúť. A myslím, že tiež sa tam dá dať kafe, tiež tam majú milu. Čiže tam môžete teoreticky aj počkať, porozprávať sa, hej, je to v rámci toho coworku a môžeme tam chodiť v princípe počkať napríklad. No, dobre, to sme spomenuli. Čo ešte? Občerstvenie, signál. Ja som si to dneska priniesol krásne papučky. Áno, vieme to urobiť aj tak, že môžete sa vyzuť. Pohodlie,
môžete sa vyzuť a nevykladať nohy. Bude sa nahrávať. Ale bude sa vám lepšie nahrávať, čiže vieme to useknúť tak, aby to nebolo vidieť na tom videu. No, to sme asi prešli všetko, čo sme vám chceli asi povedať. Budeme radi, keď prídete a keď sa možno iba pozriete a uvidíte, že aká je tu atmosféra. Väčšina ľudí povie, že wow, že príjemné a tak. Alebo neviem, Peťo, že čo hovoria tebe. Mám podobná reakcia, áno. Hej. No a najdôležitejšia vec je, že tuto Peťo je podcaster, ktorý koľko máš spočítaných epizód? Epizód? No. No do 300 to už určite bude. Dobre, 300 epizód podcastu a všelijakých takých tých špeciálov v rámci podcastu. Tak. Čo znamená, že už to robí, ja neviem, 4-5 rokov, čo znamená, že má skúsenosti, čiže ak chcete poradiť možno s nejakým scenárom, prípravou, konceptom. Peťo je na to ideálny človek, pretože prešiel si týmto a on sa veľmi dôkladne pripravuje. Takže vám s tým určite vie pomôcť a ja sa venujem skôr tej potom technickej a produkčnej a postprodukčnej časti, kde vám viem rovnako pomôcť, keď, ja neviem, chcete možno aj iba konzultáciu, hej, že chcete niečo vyriešiť alebo niečo vám nejde, tak určite sa na nás môžete obrátiť. Inými slovami, robíme s podcastami dlho, takže vieme odpovedať v princípe na akúkoľvek otázku a keď nevieme, tak zistíme a dáme vám vedieť. Určite. Dobre, tak to je asi všetko. Dúfam, že ste dopozerali až do konca. Kde sa vám pozeráte? Pozeraj sa, hoci kam, strihneme to. Takže takto vyzerá naše štúdio. Ešte ukážeme možno pár nejakých takých ilustrákov. Sú aj na webe, ale chceli sme vám ukázať štúdio a hlavne nás, že ako vyzeráme, čo sme za ľudia. Tak ahoj. Čau.